Keď teraz poviem, čo sa mi stalo, neuveríš. Čo také? Pamätáš si, ako som sa vtedy pohádal s Adrianou? No? No, tak som išiel za ňou. Adrianka, prosím ťa, ja som ti chcel povedať, že si tá najúžasnejšia žena na svete. Urobil som chybu. Adri, všetko v poriadku? Ty tam niekoho máš? Juri, siaľ. Čo? To neverím. Som vravel, že mi neuveríš. Ale to nie je všetko. Bol som z toho úplne mimo, tak som išiel za Majom. No, vždy, keď som mal nejaký problém, tak mi poradil, vypočul, no proste skvelý chalaň. No. A? Lenže? Servus, Juri, a čo ty tu? Prepáč, Majko, nehnevaj sa, že takto. Všetko sa mi série, nemohol by som... Dúfam, že to nevyrušujem. Nie, pohode, akurát si mohol zavolať skôr. No. Ale... Servus, Juri. Tak zase sa vidíme. Ty? To nemyslíš vážne? Sorry. Ale toto nevymyslíš. Ja tomu doteraz neverím. Blúdil som mestom, tak som si povedal, že... Prosím ťa, nepýtaj sa ma na nič. Potreboval by som dnes u teba prespať. Ja viem, že... Juri. Teda vieš, čo to znamená? Že teraz už platíš pivo? Nie, toto čo má znamenať? Mami, prosím ťa. A ešte aj v mojom župane. Že mám ešte ten župan. Jurinko, servus. Tak čo, ideme? No a sa maj.